A ideme k investíciám? Poďme k investíciám. Rozprávam sa s Petrom Paluchom. Ja som Arin Drexler a sme v téme DNA psychológia, pretože ten manual Activation Training, on nevznikol len tak náhodou, že poďte sa školiť alebo jedno s druhým. Ono to malo trošku také od genetiky nákopnutie. Mňa tak kopala tá genetika to takto spraviť, že si to nevieš predstaviť. A hovorím, dobre, počúvnem ťa, lebo na tej genetike sú také isté zlomové veci v živote človeka, o tom sme sa ešte nebavili, ale možno toto je zlom pre niekoho na iné uvažovanie, pretože ideme sa trošku baviť o investičnej príležitosti. Peťko ma o to poprosil. Áno, ahojte, ja som Peťo Paluch. Peťo Paluch, vítaj. A ja teraz na to nadviažem, lebo ja sa vlastne venujem Ty sa venuješ viacerým veciam. To ma veciam. zaujíma. A jedna z tých ako hlavných je, niektorí o tom vedia, niektorí nie, je vlastne investovanie finančné, také alternatívne investovanie. Takže keď som si na stránke, ako som sa dostal k DNA psychológia, na stránke som si vlastne pozrel tú tvoju alebo vašu víziu a začal som si čítať o možnosti investovania cez manuál. A ja, že toto je ono, toto je to, čo vlastne robíme ja aj s tými finančnými investíciami, že vlastne ten princíp tam je rovnaký. A že wow, toto sa mi ľúbi, že vlastne dostávam ďalšiu pridanú hodnotu, okrem tej hodnoty, ktorá je v manuáli a vytrénovaní sa, že dostávam ešte niečo navyše a je to zaujímavá možnosť, takže preto som rád, že sa môžeme dneska baviť o tom, že o tej investičnej možnosti. V Peťko viac zbehli ako my, napríklad autori DNA psychológie, pretože on sa zaoberá s tými investíciami. Kľudne môžeš povedať aj s jakými, pokojne. Kľudne to tu. Aby som to veľmi v skratke, tak je to alternatívne investovanie, dá sa povedať, že kolektívne. A je skôr určené pre takých kvalifikovaných investorov, ktorí sa už vyznajú v téme. Ktorí, áno, mali by ako ovládať nejakú takú finančnú gramotnosť a mali by mať aj nejaké vyššie sumy peňazí, ale zatiaľ vlastne je to prispôsobené, že dá sa investovať aj pre bežných ľudí. Čo je ako veľká výhoda. Keby mal niekto záujem o tento druh investície, ktoré sa ty zaoberáš, táto konkrétna, nie cez Manual Activation Training, tak ťa môže osloviť. Áno, môže sa ťa spýtať, ty mu to veľmi rád vysvetlíš detailne, že aké sú možnosti. My fungujeme vlastne nie verejnou ponukou, ale takto jeden na jeden a vlastne takto cez odporúčanie, áno. Áno, vlastne väčšinou cez odporúčanie klientov, ako som aj ja. Najväčšie biznisy idú tichým šumom. To povieme verejne, tajnú informáciu, nikto teraz nič nepočul, ale veľké biznisy sa robia naozaj, takže že Peťko, počúvaj ma, niečo pre teba mám a podobne, hej? No mám s tým také skúsenosti aj ja, že vlastne keď je niečo robené pre ľudí, tak to nebude úplne veľmi propagované v médiách. To už je užívateľská časť. Keď je to už propagované a je na to veľký marketing, to je užívateľská časť. To už sú užívateľia, ktorí si tiež môžu privyrobiť, samozrejme, hej, zarobiť. Ale takéto investičné príležitosti väčšinou nie sú marketingom, nie sú v reklamách, nie sú na Facebooku týmto, ale ide to cez ľudí. Ano. A ty robíš toto, ideš cez ľudí. Vlastne toto. Ja som veľmi rada, že o tom viem a určite porozmýšľam. A môžem byť drzá, keďže som autorka DNA psychológie, vrátiť sa k tej našej? Áno, samozrejme. Takže ak vás zaujíma to, čo Peter Paluch robí s tými investičnými príležitosťami, ktoré mne už raz povedal a vyzerá to veľmi, veľmi zaujímavo, tak mu napíšte a teraz povieme, aká príležitosť je v tom, keď si niekto kúpi manuál. Tak ak mi dovolíš, tak ja to vysvetlím. Budem teraz trošku viac rozprávať. Dobre? Kľudne mi skáč do reči, pýtaj sa. Tak takto. Dešifrovalo sa vlastne to nevedomie u človeka, pretože nevedomie bola sekcia, kde nevieme, čo sa v mozgu deje, nerozumieme tomu, takže nevidíme do toho, tak nazveme to nevedomie, ktoré nás ovplyvňuje. Hej? Základná psychológia spred 200 rokov. Hej? Dobre. Podarilo sa to dešifrovať, potvrdiť, že v podstate prsty v tom má genetická psychológia, došlo sa na hlavnú metodiku a tým, že ja sa tomu venujem celoživotne vlastne tejto tematike, zapisujem a posledných 20 rokov už fakt, že cieľene vedomé, že už sa maká na projekte
pretože to, čo chceme spraviť, to je 20-ročná práca v zákulisí. Tak keď sme už došli k tomu, že máme 100%, jak sa hovorí, 100% výsledky dosahuje každý jeden užívateľ manuálu. Vieme to dosiahnuť a vieme aj, prečo sú niektorí pomalší, niektorí sú rýchlejší, ale stále je to to isté. Nemá nás čo prekvapiť, už nás nič neprekvapí. A už keď sme dosiahli tento míľnik, tak ja som sa ako autorka rozhodla, že teraz je ten čas, že môžeme všetky poznatky z DNA psychológie celého výskumu zdigitalizovať. Hej? A teraz sme rozmýšľali nájsť na to konkrétneho investora, nejakého hráča, hej? Veľkého hráča. A ktorý by to zafinancoval a tak ďalej. Alebo nájdeme lídrov, hej, ľudí, ktorí sa zaoberajú rozvojom osobnosti, preskakali si už všetky možné hory doly, doliny a údolia, už vedia ocogov CCA, ale chcú fungovať 100% kvalitne, raz sa vytrénovať a mať tú slobodu, ktorú tu opisujeme do konca života, rozumieť životu, užívať si to, používať poznatky pre biznis, svoj ďalší úspech a tak ďalej. Takých máme veľmi veľa užívateľov manuálu, biznismenov, ktorých nevidíme, nepočujeme a potom len ďakovné ódy, že nebyť manuálu a genetiky není tam, kde je. Tak my sme sa rozhodli, že takýchto ľudí nájdeme a tým, že ich nájdeme istý počet na Slovensku a v Čechách, lebo však autorka som odtiaľto, tak prečo nie našim datom? Tak ako bonus by mohli z tej našej digitálnej, už toho finálnej verzie, kde budú všetky poznatky a dáme to celému svetu, by mohli z toho profitovať. Čiže vo forme provízie. Vo forme provízie. Takže genetika nás nakopala k tomu, nech dáme von tú gro metodiku, s ktorou sa dá tam vytrénovať. Títo lídri by to používali v predstihu, predtým ako k tomu dojde celý svet, lebo nič iné nám nezostáva na tejto planete, len fungovať správne. Tam už není ani doľava, ani doprava. To už, bohužiaľ, nič iné nám nezostáva, len fungovať správne, lebo nič iné nefunguje. Naozaj. Tá planéta vyzerá, ako vyzerá. Takže ľudia, ktorí nám zadôverujú na začiatku, cez odporúčanie, cez ten tichý šum, jak sa hovorí, jak pracujeme, tak tí budú profitovať vlastne z tejto aplikácie, ktorú, tak to voláme aplikácia, ale je to software, hej, ako, volajme to aplikácia, kedysi to bol softwarový program, sa to volalo 20 rokov dozadu, potom to bol webová stránka, hej, a proste volajme to apka. Takže tí, ktorí si zakúpia manuál pre svoje potreby, lebo sa chcú rozvíjať, chcú byť lídrami, chcú fungovať v predstihu voči ostatnej populácie na planete Zem, tak tí budú profitovať z tej našej apky a túto investičnú príležitosť my sme v manuáli zahrnuli ako bonus, naše poďakovanie, že nám dôverujete. Lebo podporuje to našu prácu, to, že to môžeme vybavovať, hej, ako dáva nám to priestor sa venovať ďalej projektu a tak ďalej, takže preto vznikla príležitosť zakúpiť si manuál pôvodne, Peťko. Ale máme to postavené tak, a teraz sa priznáme, povieme pravdu, že ten manuál propagujeme preto, aby ľudia fungovali. Je to taký náš filter v podstate. Je to tak, že ľudia, ktorí naozaj chcú fungovať, chcú byť tí lídri, chcú dosahovať výsledky vo svojej téme, vo svojej oblasti, ktorej sa venujú, tak pre nich je ten manuál urobený tak, že vytrénuj sa raz a funguj a oni sa v tom manuáli dozvedia vlastne to poďakovanie, že vlastne z tej apky aj profitujú. Áno. To je tá tichá investičná príležitosť. Pretože áno, môžete si manuál kúpiť ako investičnú príležitosť, už teraz, keď to viete, nás tým podporíte. Ale keď sa to rozbehne do celého sveta, aj tak sa budete musieť vytrénovať, takže je to strata času úplne zbytočná. Vytrénujte sa teraz, fungujte. Užívajte si to, majte ten predstih vo svojom biznise, použite to, tie poznatky a ten profit z tej apky bude tak či tak, lebo sa to bude realizovať.
Dúfam, že som to dobre vysvetlila. Áno, ale mám ešte k tomu takú No doplňujúcu poď, ty si otázku, že investor. No a poď. už som to počul od viacerých ľudí vlastne, že ako si majú predstaviť, že v realite ako bude vyzerať ten software alebo tá A aplikácia? čo potrebujú vedieť softverové vety? Tam Nie, že či to bude akože verejne dostupné pre všetkých ľudí. Bude. Je to veľký projekt, dovolím si povedať, veľmi veľký projekt. A už môžem aj tak jemnúčko naznačiť, že je o ňoho záujem ho zrealizovať aj v iných kruhoch, takže bude sa robiť, určite sa dotiahne, lebo nič iné nám nezostáva len fungovať. Tejto civilizácii nič iné nezostáva len fungovať, lebo toto, jak sme roztrieštení, rozpadnutí a snažíme sa v tom byť šťastní, to není cesta budúcnosti pre ľudstvo. Áno, a čakáme veľmi často aj ja, že budem sa mať lepšie, dobre, ale kedy? Že kedy sa bude mať lepšie? Problém tejto civilizácie je, že sme inteligentný druh života, to je alfa omega, sme v takom vývojovom štádiu psychologickom, lebo sme stratili spoluprácu na tú inteligenciu života, to je druhá vec. A tretia vec je, tak sa všetci rozkuskovaní snažia fungovať v tom nefunkčnom a v tom byť šťastní, že sa vzájomne nepočúvame a nevidíme. A preto ani my sme nerobili nejaký extra marketing na to, že poďte investovať do nášho biznisu alebo proste do tohto projektu. Zatiaľ je všetko postavené na planete Zem, na peniazoch, na profite, s tým nepohneme. Tak, áno, tak to funguje. No. Tak možno jedného dňa tá aplikácia DNA psychológia bude za 1000 rokov úplne ako dýchať vzduch, piť vodu, hej? Že bude úplne k dispozícii úplne každému na človeku, ale zatiaľ sa dá na tom aj investične si prilepšiť, jak sa hovorí. Áno, a správne to chápem, že vlastne keď to bude hotové, ako hotový produkt, tak vlastne to pomôže ľuďom v priebehu pár sekúnd, minút sa vlastne ako keby reštartovať. Áno, je to presne tak. Ako to bude fungovať, vám neprezradím, lebo to je know-how. Hovorím, robí sa v zákulisí 20 rokov. No. Som v podstate systemárka v týchto veciach, preto viem tú aplikáciu jednoducho zrealizovať na vyššej úrovni, ako si teraz dokážu ľudia predstaviť, lebo genetika je dopredu. Čo sa týka informácií, ale nebudem prezradzať viac. Ale čo sa týka toho projektu, čo som spomenula, tak to je 100% a nie je to blábol. Hej? Najväčšie veci, väčšinou, treba si uvedomiť, že najväčšie veci, ktoré poznáme ako civilizácie, že už sú celosvetové, že každý to používa, vždy vznikajú u jednotlivcov. To je princíp. Vždy na to musí prísť nejaký jednotlivec. Áno? Áno. A potom ten jednotlivec si už potom nájde spolu partnera, parťáka na to, aby to už dvaja zrealizovali, 5, 10, už je z toho veľká firma, veľká korporácia a už to má celá planeta. Lebo aj ten telefón, ktorý používame bežne, niekto prvýkrát musel vyrobiť. Bol to jeden človek. Áno. Vždy všetko začína u jednotlivcov, hej, až potom sú z toho veľké veci. Čiže vlastne aj tá aplikácia prinese tým ľuďom, ktorí si kúpia včas manuál, vlastne ešte áno, ďakovnú províziu, lebo nás vlastne s tým aj podporujú, aby sme to mohli riešiť, aby sme to mohli aj zafinancovať jedno s druhým. Tak to je to poďakovanie, že nepomáhate nám s tým len, že vy sa chcete mať dobre, že si kúpite od nás produkt, ale je tam tá skrytá investícia tichá, bonusová, ďakovná, že keďže v tomto období, keď predávame ten manuál, ste nám pomohli udržať projekt, jedno s druhým fungovať, tak viete čo, páni lídri, líderky, vy z toho aj zarobíte. Takto sme sa rozhodli. A toto je tá rovnováha v tej genetike. Genetika je princípová, neskutočne. Ty mi pomôžeš, a automaticky genetická psychológia je taká, že sa potrebujeme dostať do rovnováhy. Takže ja pomôžem tebe. Tak. A zároveň vlastne pomáhame všetkým ostatným okolo. Veľmi veľa ľuďom ďalším, už keď bude hotová aj tá aplikácia. Toto je taká filozofia, som rada, že si dal túto tému, že sa pýtaš, lebo väčšinou to bolo len v súkromných rozhovoroch takto, že som to vysvetľovala, ale na stránke to máme napísané pekne tú víziu.
lebo nám fakt nič iné nezostáva, len fungovať na tejto planete. No, tak ja keď vidím, čo dokáže DNA psychológia a vlastne manuál, aké výsledky to prináša a ešte okrem toho ďalšie bonusy. Vieš si predstaviť, že by ľudia fungovali na tejto planete tak, že nemajú tie protitlaky, že si rozumejú, že nemajú tú podprahovú nenávisť, nevraživosť v sebe, pretože to genetika upraca? No, spája sa mi to s tou aplikáciou, že už nech je hotová. Nech ľudia majú príležitosť akože vo veľkom. Áno, to je vlastne to je ten nový vek, o ktorom sa hovorí. On nepríde len tak sám, že teraz to niekto zmení, že aha, už sme v novom veku, že to začína od nás. A toto je tá cesta. Pre mňa je toto tá cesta. Tá reálna cesta, nie že snívam o niečom. Už sme počuli z dobrých úst a zacinkalo to do našich uší, že tento projekt, ktorý sa snažíme priniesť a zrealizovať, je vlastne to svetlo na konci tunela. Áno. A ja som rada, lebo vlastne počas tých niekoľkých desiatok rokov, čo som stále robila vlastne na tom gro dešifrovaní tej genetiky, bo ja som vedela, že v tom má proste genetická psychológia, ja som sa tam vedela dostať, ale nájsť pre vás metodiku, ako vás vytrénovať tak, aby to bolo stabilné a už do konca života, tak to trošku trvalo, lebo ona si to strážila zubami, nechtami, ja ju chápem, jasné. A tak za tie roky ja som stretla rôznych odborníkov, ktorí mi povedali len jednu vetu. Ildiko alias Arin, dokončite to. Nikto sa v tom nevyzná. A potrebujeme to. No a to sa podarilo. Takže tí, ktorí budú mať to šťastie a podporia nás kúpou manuálu, ale hlavne nie kvôli tomu, že nás idú podporiť, ale oni chcú fungovať. Áno, to je to prvé. Najprv sa pozerám na seba v tom. Tak tí profitujú vlastne z tej aplikácii ako za poďakovanie, že ste nás podržali. Je to také vzájomné. A vlastne takýchto ľudí do toho chceme. Nechceme do toho, to poviem na rovinu. Áno, ja takisto. Tých chamtavých investorov, čo len majú peniaze, hej, do toho moc nechceme. Ide to zase ten istý princíp, ako používam ja pri tých finančných investíciách, že vlastne musí to byť obchod alebo tá spolupráca výhodná pre všetky strany. Áno, nesmú tam byť tie protitlaky. A na to, aby vydržali to obdobie, v podstate, kým sa to zrealizuje, tak nech za to obdobie aspoň len nech fungujú a užívajú si život. Preto sa to mnohým páči. Áno. Že to není, že kúp si lístok a investuj, lebo už aj to by sa oplatilo. Tak povedzme na rovinu. Takže kúp si len miesto, hej, investorské a čakaj. Ale nie. Poď fungovať a vlastne je to aj lístok a keď to začne fungovať, tak ťa ešte potešíme druhýkrát, lebo ale už potešíme tých, čo fungujú. To bude 10-násobná radosť. Ja sa na to teším. Lebo to bude iná radosť. Áno. S funkčnými sa radovať. A ja mám ešte jednu otázku. Poď. To o nej asi nevieš. Neviem, lebo všetko mi neprezradil Peťo. Mňa zaujalo raz, keď sme sa rozprávali, že vlastne ako vie manuál pomôcť vyslovene investorom a ľuďom, ktorí sa potrebujú rozhodnúť. Biznis človekom? Biznis ľuďom. Ako investorom, biznis investorom. Že povie si, že dobre cica, akože síce ty tu predávaš manuál, ale ja som úplne v pohode aj psychicky. Nie, tak som nemyslel. Nie? Že konkrétne ako biznismen, ktorý robí rôzne rozhodnutia, či kúpi nejakú budovu, alebo nejaký byt, alebo či má investovať peniaze tam, alebo tam. Že ako takému človeku môže pomôcť genetická inteligencia. Ježišmaria. Bože môj. Jednoduchá odpoveď. Ak bude chcieť taký investor, že kúpi si manuál, aby sa on vytrénoval, hej, ale on má iné svoje biznisy, tak takých už máme. Potom mi volajú, že ďakujem veľmi pekne. Ušetrila si mi toľko a toľko som zarobil. Hovorím, kurník šopa, však šupni sem, dačo, nič nechcú. To mám len na rovinu, len mi poďakujú. Chcú ísť so mnou na kávu, ale to je fér, lebo kúpil manuál. Áno, tam máme dokončený biznis vzťah. Je to tak. Áno. Taká bola dohoda. Vášku, furt im dávam. Však šupni, dačo, ne? A nie. A oni to využívajú na to, že sa vedia
100% správne rozhodovať. Zbavia sa Murphyho zákonov. Keď poviem Murphyho zákon, tak každý vie o co go, nebudem to vysvetľať, vygooglite si. Majú inak aj zoznamy sú. Áno. Niekedy sa dobre na tom zasmiať. Takže ľudia, ktorí sú na genetickej psychológii na manuáli, že sa vytrenujú aj businessman, investor, tak Murphyho zákony už v jeho živote aj v jeho biznise nie sú. Oni skočia na jeho kolegu, čo nemá manuál. Na jeho konkurenciu skočia tie Murphyho zákony. Rozumieme si? Áno. Treba k tomu viac vysvetľovať. K tomu to ani nie, k tomu Murphymu zákonu. Len vlastne robia správne rozhodnutia. A v predstihu správne sa rozhodujú a ich investície v iných biznisoch sú 100%. Toto sú výsledky, ktoré hlásia ľudia, ktorí majú manuál. A keď sa aj zle rozhodnú, tak zistia, že vlastne to tak chceli. Veľký rozdiel. Áno. Hej? Že to vedia zanalýzovať a potom sa tomu vyhnú, ale to sú len začiatky, potom už im všetko vychádza. Takže tak... Ešte ma napadlo za mňa vlastne jeden taký príklad. Peťko je plný prekvapení. Pre investorov, bo stretávam sa s tým, hlavne keď je trading a podobné veci, že vlastne veľmi veľkú úlohu tam zohrávajú emócie. Že určitý stres a tak, že vlastne toto veľmi môže pomôcť tým ľuďom, ktorí sú vytrenovaní. Aj mne, že vlastne neprepadám do toho, že niečo sa deje, teraz idem do paniky a robím nejaké zlé rozhodnutia. Že toto je tiež také praktické. Keď náhodou človek, aj keby ho proste druhá strana presvedčila, že toto je 100% investícia a všetko sedí tie emócie a jedno s druhým, tak keď je človek vytrenovaný na svoju genetickú psychológiu, tak tá genetika začne robiť také procesy v jeho tele, ktoré ho nevyčerpajú. Ja tomu hovorím, že to sú upozorňovacie procesy, že ten človek si všimne, že síce všetko super znie, že vyzerá to dobre. Všetko, čísla sedia, hej, na tých papieroch, akože aj všetko už je. A že tam sakra, a vie to pomenovať, tým pádom nemusí odstúpiť od investície ako investor, ale vie na to upozorniť, keďže už do niečoho investujem peniaze, tak nechcem, aby moja investícia zakapala, nie? Lebo to potom není investor, to je špekulant, hej? No, to je také, niekedy to vyjde, niekedy to nevyjde. Nie. Keď už do niečoho investujem, prepáč, tak chcem, aby to vyšlo. Tak sa aj snažím. A taký investor potom vie pomôcť tej komunite, do ktorého vložil peniaze, nejakou dobrou radou, aby ten biznis naozaj, že sa podaril, lebo však idem zasadiť rúžu do záhrady, tak nebudem po nej šlapať, budeme okopávať, nie? Zalievať, starať sa o ňu, nie? Áno, to je vlastne ten spoločný cieľ. Inak radšej ani neinvestuj. Áno, to je ten spoločný cieľ, že robiť správne rozhodnutie. Sú takí investori, majú peniaze a zainvestujú a potom sami svojim prístupom ničia svoju investíciu. Tomu nerozumiem, hej? Takže ja tomu hovorím detoxikační investori, že nevie, kam z konope, hej? No sú aj takí. Pozor, málo sa o tom hovorí, nikto to nespomína, ale sú takí, že idú proti svojmu. Takže ono to investorovi pomôže v tom, že fakt má lepšie rozhodnutia, ale on sa vyzná vo svojej téme, takže ja to neviem až tak vysvetliť, pretože napríklad nekúpujem nehnuteľnosti. Ale investor, ktorý sa s tým zaoberá, on je v téme doma. Takže mu genetika pomáha v tej jeho téme. Áno, presne. Podľa mňa si to vysvetlila dobre na tom pocite. Že áno, jedna vec sú čísla a logika a druhá vec je ten vnútorný pocit, že pri napojení genetiku, genetika proste nejakým spôsobom upozorní, že toto vyzerá dobre, ale niečo za tým bude. Presne. Že treba to buď viacej komunikovať, alebo spraviť lepšiu dohodu, alebo to. Alebo niečo rýchlo zmeniť, aby to vyšlo, lebo sa mi to páči, tá myšlienka, hotovo, ten smer, tá téma. Ale v podstate genetická psychológia funguje tak, že to není len to, že ste v oblasti napríklad, že vy ste len v genetike v procese. Nie, keď ste pekár, a pekár si kúpi manuál a vytrenuje sa, tak genetika mu pomáha vlastne v jeho oblasti. On zrazu napeče iný chleba, on zrazu inak vymieša to cesto, zvolí inú teplotu na ten chleba, zrazu to jeho produkt je
wow, vyhráva prvé ceny. Áno, on sa do povedomia, to isté. Keď je niekto, že sa zaoberá len s burzou, hej, že investícia na burzách, rozumieš, tak on keď je vytrenovaný, tak zrazu vidí, že ešte to ani nevyšlo, tie údaje na burze, ale tuto treba investovať, alebo toto predaj, hej, že jemu tá genetika pomáha dopredu. Áno, aj otvára nové možnosti, nové príležitosti. Áno, takže záleží od toho, v jakej téme sa človek pohybuje, tak podľa toho sa jeho genetika napasuje na tú tému. Toto ako by som mala, tuším, dať aj na stránku. Už toľkokrát som chcela, furt zabudnem. Takže to je taká, to není o tom, že vy musíte sa zaoberať len psychosomatikou, ezoterikou, meditáciou a riešiť len bloky a tak ďalej. Nie, genetická psychológia po vytrenovaní pomáha jedincovi, to znamená investorovi aj obyčajnému človekovi v tej téme, ktorej sa pohybuje, ktorej sa venuje. Áno. A je to ochranca, je to rytier, ochranca, strážca, ktorý chce, aby vychádzali veci. Tam ani iná možnosť vlastne nie je. Nie, keď je naporenie, tak tam iná možnosť. Genetika miluje dotiahnuť veci. Ona si nedá pokoja. Dobre, som spokojný s takýmito odpovediami, takže... Pekne. Príjemný rozhovor. Tak neváhajte a nie kvôli apke investujte do seba. Kvôli sebe, aby ste sa nám páčili potom, aby sme vám potom s radosťou posielali odmeny finančné, že tento funguje. Urobte to pre nás. Ďakujem ti za rozhovor.